Zdravím všetkých, som späť, zatiaľ žijem. Nestalo sa mi nič také, zatiaľ žijeme, minule sme síce vymreli, ale zatiaľ sa nám darí, takže zatiaľ to je všetko v pohode. Valíme na plné obratky, momentálne sa to snažím rozbehnúť, ako by sa len dalo. No nevadí, dobre. Takže máme plno batérie, máme ďalšie veci, ktoré nám už fungujú opäť. Teoreticky by som si mal postaviť ďalšie batérie, pretože tie batérie dlho nevydržia, takže ja sa pokúsim teda tú batériu postaviť najlepšie už tú velikánsku, pretože ako som vravel minule, bolo to trošku problém. Kolonisti, super, ďalší kolonisti. Už sa nám darí, už to ide proste, už to fakčí. Maká. Dobre, takže ja si tu pošlem nejakých pár biológov ešte. Máme ich tu dosť. Troch medikov, dvoch inžinierov, žiadnych strážnikov, bohužiaľ. Takže by to chcelo pár workerov, ktorí by nám tu teda pracovali. Takže ja to skúsim upraviť na tých workerov. Dáme tam trošku, nie, síce, takto, dáme na 45 a 45, bolo by to dobre. A dúfam, že sa to konečne zase rozbehne, síce už sa to rozbehlo. A neviem, či tu máme nejakého strážnika, mohli by sme tu jedného prijať. Uvidíme, či tu niekto príde teda. Všetko je to choré. No, dobre. Jedla tu máme habať, hej, dobre, takže môžeme si tu konečne postaviť aj ten sklad, ktorý tu bol už minule naplánovaný, ale nedostával som ho, bohužiaľ. Dobre, takže naplánujeme si tu ten sklad a samozrejme naplánujeme si tu aj tú prechodovú komoru, pretože bolo to teda komédia s tou prechodovou komorou, momentík, neviem, kde presne ju môžem umiestniť. Že by sem niekde. To je tak, také zlé miesto to má dosť, také dosť zlé miesto to má, strašne ďaleko sa to dáva od toho. Tak, áno, takto by to bolo super. OK, len to tu naplánujeme. Už nám tu nesú železo, super. Všetko sa produkuje, všetko valí, všetko ťaží sa. Koľko tu je tých ľudí? Jeden tu je. Dobre, takže zatiaľ jeden ťaží, dvaja makajú. Náhradné diely sa vyrábajú, to je dobre, to je len dobre. Chcelo by to ešte viacej workerov, ale nemáme. Bohužiaľ viac workerov. Asi nemáme ani kyslík, že jo? Jo. Prejde tá diel? Prejde, super. Takže máme, toto podporuje 30 ľudí, toto 20 a toto, takže 50 ľudí, takže ešte to nemusím zapínať, bolo by to škoda to zapínať. Je tu obchodná loď, neviem čo mi ponúkne. Roboty. Nemám je nič čo dať, takže smolu má smolu. Toto necháme teda dostávať, teoreticky. A potom nám to vlastne donesú do toho skladu, bude to super. Ešte by to chcelo toto prepojiť s týmto, to by, keby sa to dalo, ale bohužiaľ nedá sa to. Že by som to skúsil takto ešte prepojiť. Dáme aj takto konštrukciu, dobre. Nedostatok náhradných dielov, zase opäť. Opäť raz nemáme náhradné diely. Takže dúfam, že ich donesú. A vyrobíme nejaký robot. To je stavebný bot. Tuto je normálny bot. Dobre, takže normálneho bota, ktorý by tam ťažil a vozil. Sice tu by som si mohol teoreticky tie postele dostavať, ktoré som vtedy nestihol, lebo už tu je predsa len 32 ľudí. Prečo nedržím shift, keď to tam ukladám? Dobre, nevadí, dobre, to bude stačiť. Dobre, dve lode. Či dve postele ďalšie poschodové, pretože tieto sú už obsadené všetky a máme tu strašne veľa ľudí, takže je to v pohode. Dobre, takže teraz sa zameriame trošku na tie náhradné diely, ktoré by som potreboval urgentne urýchliť. Jo. Takže takto, toto by som mohol tiež zapnúť, ale nemáme tu toľko workerov. Máme ich tu len pár. Takže tak. Dobre. Low power is storage low. OK, takže máme malú energiu, ako som spomínal. Že tá energia proste dochádza. A nestíha sa vyrábať. Takže ja sa zamerám tiež na tú energiu, pretože... Není to sranda? Nie je to sranda. Chcel by to aj tak technológiu na to. Dáme tu toto pripojíme k tomuto, oni to už dostávali, tí boli šikovní, že to dostávali, to som spokojný teda s tým. Wow, energia nám dochádza, dobre, ďalší solárny panel. Napojíme aj tento solárny panel na toto, samozrejme sem by sme mohli dať teoreticky ďalšiu batériu. Ako v minulom dieli, tam sme mali tých batérií, tri prdele proste. Sem jednu baterku zapojiť. Toto musíme urgentne dostávať, tieto technológie musíme urgentne dostávať, dá sa toto dostávať? Suprovo, dá sa to tu dostávať, super. Možno sa dostaneme aj k hentomu. Pa, kde to je, tu je to. Zle som klikol. Tu, že by som to už nedal? Nedá sa to dať? Nedá, nevadí.
A samozrejme ešte solárny panel, počkať, ja som mu tu dal stavať, že jo? Áno, tu je, dobre. A toto sú dve batérie, takže to by malo fungovať v pohode. Takže modlím sa, aby sa to dalo dostavať. Máme 35 kolonistov. Obchodná loď, čo by sme mohli od nej kúpiť? Jedla nemáme. Jedlo nechcem, dobre. Tu sa nám vlastne, keď to jedlo bude v sklade, tak ono sa nám nebude tak kaziť ako normálne, keď tu nie je. Takže je to podľa mňa pozitívne. Samozrejme, musím upraviť pristávacie povolenie, aby mi tu prišiel jeden strážnik. Dobre. 15 za 15, dobre. Takto. Tak. Dobre. Takto by sme to mali mať. Dobre. Všetko vyrábame na plné gule. Chce sa im chrápať. Neviem síce, kde vyrobím ďalšiu posteľ. Ale tak pochybujem, že sa to tu bude nejako rozširovať. Budeme to tu musieť nejako upresniť, aby sa to tu dalo rozšíriť. Najlepšie takto. Tuto dať nejaké budovy. A zase tuto urobiť nejakú posteľ niekde na kraji. Samozrejme, lebo však to by inak nešlo, že jo? Dobre, toto tu už celkom fakčí. Toto tiež, paradajok, tu máme 3 prdele. Ale nemáme, tá energia nám proste chýba. Nedostatok energie. Nestíham to zasobovať. Čiže toto je čo, solárny panel, toto urýchlime, tieto dve veci treba urýchliť, toto je priorita. OK. Aby to tam stávali, aby to tam nosili. Toto ma nejak extra netrápi zatiaľ teda. Dobre. Toto je tiež priorita. A keďže nemajú tí pracovníci čo robiť, zapneme aj tento dol, oni možno že budú chodiť aj tu. Takže by to bolo super. Ale už nám vyrábajú palnery zase energiu, aj keď jej spotrebujem viac ako jej vyrábam. Dobre, už aj solárne panely vyrábajú, čože dobre. Teraz by sme sa mali zamerať trošku na tú energiu, lebo však to je bieda. Dobre, tu sa to ťaží. Vyrábajú, super, vyrábajú ďalší kov. Teraz budem urgentne potrebovať teda ten kov na toto. Na tieto dve veci. Toto sú dve priority, ktoré budeme potrebovať. To sú fakt dve priority, ktoré budeme potrebovať. 4 kovy. 4 kovy, ktoré momentálne nemám. Vyrábajú to? Vyrábajú. Super, ťažia. Tak to je základ. Budem mať sklad dostávaný, to je dobré. To je len dobré pre nás. Pracujú, všetci pracujú. Konečne, po 100 rokoch. Jedla by sme mali dostatok, síce nemáme tie lekárske potreby. Moc ich nemáme. Ďalší traja prišli. Biológovia, no doriti. Teoreticky tým biológom to môžem upraviť takto. A toto môžeme urýchliť. Aby nám proste pracovali aj tu. Sice nebudeme to urýchľovať, to je zbytočné. Horšie je to s tou energiou, pretože tá energia nám stále dochádza. A je to veľký problém. Ja ten sklad odpojím. Tak, aby to zbytočne nebolo pripojené. Robot, že by ten robot konečne sa dorobil. My nemáme energiu, a sme v noci. Je noc a my nemáme energiu, to je obrovský problém. Dúfam, že bude aspoň fúkať. Tak to som teda trošku nedomyslel. Toto tiež odpojíme, to zbytočne nám bude zavať. Takže ja radšej odpojím tú energiu, ktorú nebudem potrebovať, pretože To zase neprežijeme, zase sa to začne rúcať na hlavu všetko. Všetkým sa chce spať a nikto tu nemá posteľ. Toto je odpojené? Áno, to je bez elektriny, to je prúser. Áno. Urgent je tá energia, ideme sa venovať priamo len energii, všetko na energiu. Takže toto je priorita, aby nám toto fakčilo. To musí proste valiť. A náhradné diely, áno. Oni nemôžu spať a oni potom nebudú pracovať. Takže zase budeme mať ďalšie problémy, ktoré tu začnú vznikať tým, že my nemáme energiu. Takže toto vypnem, bytočne to pôjde. Samozrejme vypneme aj toto. A toto necháme zapojené, pretože kyslíku není nikdy dosť. Dobre, už nám dobijajú. Neviem, či nám dobijajú batériu, trošku pomaly, ale predsa len ju dobijajú. To je dobre. Je menej svetla, takže ona toľko nevyrába. Nevadí. Ale aspoň pracujú tu. Žltý poplach, dobre. Oni budú aspoň pracovať tu vnútri, dobre. Toto spracujú. Tu máme čo? Ešte tri položky, aby sme postavili konečne tú veternú turbínu na noc. Joj, tu toho je. Aspoň toto spracujú, toto spracujú, to bude dobre. Toto sa vypestuje. Dobre.
Dobre, všetko spracujú, to je dobre. To je len dobre pre nás. To je len dobre pre nás, že nám spracujú naše materiály, ktoré sme vyťažili. Tuto momentálne nikto nepracuje. Oni sa tu potom nudia, nemajú čo robiť, ale môžu vyrábať aspoň toto. Necháme si ten poplach otvorený. Škoda, že sa tými tablami nedá hýbať. Dobre. Hneď to tam idú nosiť, dívajte sa, hneď vypol som poplach a už tam idú. Dúfam, že to dostávajú a čo najrychlejšie, pretože nedostatok elektriny je nedostatok elektriny. Dobíja sa ale pomaly, ale už začína byť noc. Dobre, idú tam traja, dúfam, že to dovezú všetko na toto a na toto. Tu ich ide 7, ty kokos, tak to je brutál. To je brutál, my nemáme žiadne technológie splnené, ale máme základné veci. Dobre, tak toto som všetko poodpájal. Až to nepoužívame, lebo to by sa nedalo. Dobre, dostávali to? Super, dostávali to. Už iba tú turbínu, ešte inžinier keby tam prišiel. Standing, neviem čo je standing momentálne. Ha, ja sa viem o seba postarať, to mi je jasné. Teraz 30 sekúnd vlastne nič neuvidím, nemôžem nič robiť. To je úplná halus, že keď na to kliknete, proste vy nemôžete kontrolovať stav tej kolónie. Dobre. A, už to stavia, super. Super, trooper. Paráda, takže máme ďalšiu energiu k dobru. Bude 50 vyrábať, je to aj keď to je malo, ale lepšie ako drotom do oka. Wow, míňa sa, ale tak čo už narobím, že? Spotrebujem 89 a vyrábam 21, vyrábam, no dobre. Tak toto bude teraz komédia, teraz mi dojde energia. Áno. Dobre, obchodná loď. Čo by nám mohla tá obchodná loď dať? Ten panel 400 stojí. Čo by som mu za 400 mohol dať? Nemám nič také, čo by sme mu to za 400 mohli dať. Bohužiaľ chlapec, musíš ísť preč. Smola. Tak, dobre. Energia nám dochádza a veľmi rýchlo. Čože pruser? Nevadí. Aspoň sa zamerajú proste na toto. Ťažia? Neťažia, oni to majú proste na háku. Dobre, keď nebudú mať čo robiť, tak môžu ťažiť aj sem. Toto sa všetko spracuje. Low power, to som si mohol myslieť. A toto je tiež ďalší urgent, pretože cez deň sa nám nabíja energia z baterií, takže potrebujeme na deň solárne panely. Áno, toto je tiež priorita. Zo pár solárnych panelov, ktoré budeme udržiavať v chode a potom už nebudeme mať problém s energiou, si myslím. Tak, dobre. Tieto tri veci sú veľce dôležité, samozrejme. Tieto dve batérie, to sa dostávajú potom. A hento je veľmi, veľmi dôležitý produkt, ten panel solárny, čo je podľa mňa dobre. Ťažia, dobre. Len nech ťažia. Dobre, super. Ešte toho robota by mohli dostávať, to pripojíme teda tiež k energii. Keď sa bude inžinier nudiť, môže to opravovať ten robot. Tuto sa postaví ten konštrukčný bot, čo by bolo super. Áno, ide to dostávať, bude mať konečne konštrukčného bota. Sa mi zdať. Áno. On bude chodiť opravovať, čo je podľa mňa lepšie, ako keď nebude zaťažovať tých pracovníkov, ale tak. Bude to super, áno, máme bota, už ide opravovať, to je dobré. A ďalší dvaja prišli, dobré. Čiže máme energiu pre 50 ľudí. Vzduch, teda. A zatiaľ ich nemáme 50, takže zatiaľ to splňa naše podmienky, tak to je dobre. To je dobre. Horšie, že musíme si postaviť ešte niekde. Neviem, kde si postavíme vlastne. Aby to nemuseli obchádzať, to by sme mohli prepojiť, že jo? Áno. A tuto by sme si mali zase niečo postaviť. Processing plant factory. Výrobňu materiálu, toto je factory sa mi zdať, áno, toto je factory. Processing plant, ten processing plant by sme si mohli jeden postaviť ešte. Dostávali to? Nedostávali to, nemáme jednotky, dobre. Obchodník, čo nám môžeš ponúknuť? Zase tu má ten panel. Ježiš, ten je drahý, tak to nechcem od neho. On je moc drahý, takže to je zbytočné od neho kupovať, keďže on je drahý. Aj keď by sme to mohli mať všetko v skrku. Tento solárny panel nech nám dostávajú, to je urgent, to je proste priorita, maximálna možná priorita, ktorá sa dá. A už máme 50 ľudí. Dobre, energia nám zatiaľ postačovala, to je dobré.
Ja si myslím, že keď vyriešime problém s energiou, tak potom nebudeme mať problém s ostatnými vecami. Máme tu... Moment, ja sa pozriem, akých tu máme ľudí. Máme tu troch maníkov, takže dáme bezpečnostnú konzolu, zapneme, nech to hliadkujú. Zapneme sklad, môžu to voziť do skladu. A samozrejme je toto. Takže dúfam, že to zvládneme teraz. Dúfam, že to už zvládneme. Ešte tri železa. Och bože. Pracujte, chlapci. Ja, oni majú toto vypnuté, to im zapneme. Oni potom budú makať a začnú pracovať stabilnejšie, keď budú mať aj možnosti využitia. Áno, už proste, diviete, už sa zabávajú. Konečne im stupne morálka, pretože tá morálka je proste na bode mrazu a stagnuje, takže je to bieda. Ale, ó, krása. Náš sklad sa krásne plní, to je neuveriteľné. Dobre, super. Ďalší kolonisti? Preboha, ďalší traja. Wow, začína ma problém s kyslíkom. Dobre. Ten kyslík by sme teoreticky mohli radšej zapojiť. Oni potom nebudú biedakať. Áno, super, ešte jeden. Potom by tam teoreticky mohli ten konštrukčný bod a pracovať na tom. Dobre, teraz môžeme vlastne tých bezpečnostných pracovníkov vypnúť, tých nebudem momentálne potrebovať. Tak, nech mi tu nenosia. Traja medici sú tu, dobre. A jedlo sa stíha spracovávať? Dobre, tak zapneme aj túto medikálnu vec. Dúfam, že to bude fungovať dobre. Dúfam, že to budú stíhať spracovávať. Pozrieme sa, koľko tam je. Ech, tu 25, to by mohli stíhať. Áno, už sa tomu venujú. Paradajkám, dobre. A nie, nestíhajú to, normálne to nestíhajú. Tak toto zatiaľ vypojíme. Dobre, nechám to ale tak už. Ešte tu prídu titoka, tak to by mohlo stíhať. Kantinka nám všetko povyrábala, čo trebalo. Konštrukčný bod. Vrtací bod, že? 310, to by sme mu teoreticky mohli dať. 225. Tak. Dobre, takto to vyobchodujeme. Budeme mať patent na vrtacieho bota, čo už podľa mňa urýchli výstavbu biodomie bez vody. Holy shit, tak to je pruser. Budeme si musieť ďalšiu vodu postaviť, ďalší kyslík. Možno, že ho postavíme aj niekde tuto, jak sa to podarí. Ak sa to podarí, tak ho postavíme aj tuto niekde, jak by sa to dalo. O tom dosť pochybujem, nevadí. Tak zapojíme aj tú vodu. Lebo tej vody je stále málo, dobre. Dobre, zapojené, super. Takže môžeme sa tu rozširovať. Odtiaľ to by sme teoreticky mohli natiahnuť zase nejaký plant. Plantážňovník, OK, zatiaľ všetko je v poriadku. Iba tieto sú také biedne, tieto rastlinky sú také biedne, veľmi, veľmi v zlom stave sú. Niektoré. Ešte tri, wow. Ja som si minul síce svoje lekárske potreby, ale tak dúfam, že my ich lekári vyrobia, pretože to bude teda veľká priorita pre nich, aby to vyrobili, pretože máme malé zásoby našich lekárskych pomôcok. A získali sme teda patent na toho drilla, OK. Tak dáme si drilla, nech vyrábajú drilla. A upravíme si teda nastavenia toho, koľko majú tých botov vyrábať. 20 nech ich je, 20. Tak, dobre. A môžeme teoreticky vyrobiť aj 5 zbraní pre istotu do zásoby. Tak, dobre. A teraz budeme musieť len makať. Sú tu dvaja. Tu nie je nikto. Lebo všetko som spotreboval v podstate na tieto zásoby. Áno. Dobíja sa to? Stojí to. Normálne to stojí. Nie, míňa sa nám elektrina. Míňa sa nám. Ho. Tak to je pruser, pretože teraz nám došla úplne elektrina. Ja sa budem len modliť, aby to vydržalo. Tá noc bude strašne dlhá, bude to extrémne dlhá noc. S extrémne veľkými problémami, pretože aj keď vyrábame, teraz už vyrábame menej, ako dokážeme spotrebovávame. Spotrebujeme 129 a vyrábame 115. A už 130, super. Začalo fúkať. Takže ešte dokonca dobíjame batérie, tak to je parada. Pomalinky, ale už to klesa.
Obchodná loď, čo nám môže doniesť? 3 čipy a 2 roboty. Mhm. Ho, tak to nie je 50% na odmena, to nechceme. Dobre, radšej si to vyrobím. Radšej si to vyrobím. Hlavne nech vyrábajú tie základné potreby, ktoré potrebujeme. Základ je tá energia. No, super, už sa to tu vyrába. Solárny panel. Tak, nemáme vodu. A nemáme samozrejme ani vodu, ktorú obrovsky spotrebovávame. Teraz by som teoreticky potreboval urobiť to, že by sme zastavili príchod tých kolonistov. Nebudeme ich tu zbytočne trápiť. Nech vyrábajú toto, čo majú, lebo nestíhajú, proste nestíhajú. Tak. Jak tu budú konštrukčné roboty pracovať, čože priorita, vrtacie, tak to dáme na vrtacieho a jeden pre... Aj, všetko budú vrtacie roboty, dobre. OK, priorita nech ťažia. Áno, solárny panel sa nám postavil, to je dobre. Teraz už nech dostávajú vodu. Toto je tiež priorita, toto je tiež priorita. Takže solárny panel by mal stíhať cez deň v pôde zasobovať, tak dáme to takto. A plus batériu by sme mali dostávať, áno, takto. Dobre. Super, takže všetko máme. Naša kolónia sa opäť rozrástla, mali sme, fakt sme mali na malé. Sice nemáme dostatok náhradných materiálov, ja tu pošlem tých inžinierov, pozrieme sa, koľko tých inžinierov máme. Aha, takže budeme potrebovať trochu inžinierov. Takto to postavíme, takto. Dobre, a pracovníkov by sme potrebovali tak 50%, dobre, zatiaľ to je v poriadku, toto stíha. Toto stíha vyrábať, dobre. Všetko je to v excelentnom stave, tak to je sila. Tak to je sila. Môžeme si dať jedny liečivé rastliny, samozrejme je toto, pretože nemáme dostatok týchto potravín a to je veľká škoda. A dáme si to aj tie paradajky a dáme si tu toto. Dobre, dúfam, že to budú stíhať, zásobovať, bodaj by to padlo. Ale tak snaď hej. Jedla máme zatiaľ dostatok, takže nikto mi nemal zomrieť. Dobre. Keď nebudú stíhať, tak to proste vypojím a bude to vybavené. Bude to vybavené jednoducho a ľahko, takže je to v pohode. No, takže sme to rozbehli, zase opäť, raz. Dobre. Akurát mám problém s týmto máme veľký problém. Že nemáme, nikto nám nepracuje proste. A toto som vral, že chcem postaviť, že jo, áno. Toto chceme postaviť sem. S tým, že túto vlastne, Už chápem, jak to tu postavíme. Urobíme takú fintičku. Processing plant, dáme najlepšie ten veľký. Tak. Ukáž. Žltý poplach. OK. Nech sa všetci schovajú, nech nikto nevychádza vonku. Pretože to je bol pruser. Dobre. Samozrejme nemáme vodu. Tá voda stále nie je dostávaná. On chudák ide, on bude musieť ísť k lekárovi. A my nemáme vlastne lekárničky, že zase? Máme jednu, och doriti. A oni nepracujú, proste tí medici nepracujú. Majú to na háku. To je bieda, dobre, už to pracujú. No a budeme mať hneď dve, dobre, super, super, tri. Paráda, tak to sa mi páči. Dobre, on to zanesie, nechá to tak položené a nech sa ide vyliečiť. Dobre, super, nech sa ide vyliečiť. Doktori ho dúfam vyliečia. Dobre, už by tam mohli ísť medik. Medik! Nie, srandujem, dobre, medik tu není. Tak, ja si myslím, že to by na túto časť stačilo. Podarilo sa nám dostávať zase ďalšie veci, rozšíriť našu kolóniu o sakra veľký kus, aj keď máme problém s tým železom, že ho nestihame spracovávať ani vyrábať. Ou, dobre. Vyrábajú? Nevyrábajú tie roboty, proste majú ma na saláme. Nie, vyrábajú, dobre, vyrábajú náhradné diely. Tam sú dva, tu je počítačový čip a tu sú zbrane, dobre, OK. Máme tu nejaké zbrane vyrobené? Nemáme tu žiadne. Všetky zbrane sa schovali, stratili a neviem čo všetko. Je tu aj železo, prečo mi ho tam nezanesú? Čo nemá kto? OK, tak to urýchlime. Dáme aj toto ako veľkú prioritu. Dúfam, že to tam dosiahne od tej kolónie sa dostať. Tuto by som dal teoreticky niekde prechodovú komoru zase, hej. Vlastne tu je, tak netreba. A dúfam, že to všetko dosiahneme.
Tým, aha, oni to nenosia pretože majú zakázané, jasné, už chápem. Nevadí, dobre, teraz to dúfam, že zoberú. Máme na 88% plný sklad. Dobre. 60 ľudí, Ja aj to už som zapol? Dobre, tak to je super. Dobre. Dúfam, že mi to donesú tam. Tam, kde potrebujem, presne na toto. Áno, dva extraktory vody a tieto dve batérie, takže to bude taká veľká priorita. Neviem, koľko toho kovu máme. Dúfam, že dostatok. Jo. No dobre, tak ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa tento diel páčil. Ja dostaviam tieto budovy a potom sa zase ozvem. Ja sa s vami teda lúčim, ak sa vám tento diel páčil. Podporte ma palcom nahor, prípadne odberom. Nejaký pekný komentár môžete napísať, prípadne čo tu môžem zmeniť a tak ďalej. Ja sa s vami teda lúčim. Majte sa krásne a píšte básne do komentára. Majte sa.